Marek Gamadaj načerpal počas svojej televíznej kariéry dlhoročné skúsenosti. Tie sa teraz rozhodol odovzdať študentom. Naučia sa hlavne, ako vyrobiť televíznu reportáž. To znamená, že nebudú vedieť len poučky, ale budú vedieť, ako vyrobiť reportáž. Aktuálne beží súťaž o štúdium v redaktorskej škole. Do nedele 19. decembra môžete poslať svoje amatérske reportáže a ten najlepší sa stane študentom a bude mať možnosť zadarmo si vyskúšať prácu redaktora. Ako hodnotíte zatiaľ príspevky, ktoré prišli, sú kvalitné? No, mne sa veľmi páčia minimálne jeden príspevok, taký dlhší z Košíc, kde mladý chalan má celkom dobrý prejav. A zase napríklad Stopolčian poslal jeden chalan video reportáž, kde ten prejav je možno slabší, ale tá štruktúra reportáže dáva väčší zmysel. Prihlásiť sa môže naozaj každý. Podmienkou nie je štúdium tohto odboru ani žiadne skúsenosti. Pre redaktorskú školu zo Zasneženej Kolíby Viera Pastorková.